by som mal nejaké konkrétne odporúčanie, tak skôr by som povedal, že toto je naozaj dlhodobý proces, ktorý sa asi musí nejako vyvinúť v čase, lebo viete, ako veľmi sledovaný je zákon o verejnom obstarávaní, že akákoľvek zmena a možno pozitívnemu na jednej strane vedie veľa otázok a možno negatívnu reakciu na strane druhej. Takže ja by som sa do takýchto diskusí dneska radšej nepustil. Som možno ako rád zdôraznil, som rád, že ste to otvorili otázku platov, lebo ako človek, ktorý sa niekedy vyskytuje v správe a niekedy mimo, môžem potvrdiť, že v štátnej správe to je tak tretinový príjem oproti tomu, čo robíme. A je potom ako úplne pochopiteľné, že pri prvej príležitosti ľudia schopní ľudia odchádzajú. Je to tak, ešte môžem? Podľa mňa tá štátna správa nie je o tom, že áno, sú tam menšie platy výrazne, ale druhá vec, ktorá tu je, to zamestnanie je stabilnejšie ako v súkromnej sfére. V súkromnej sfére pri prvom omyle je veľmi veľká pravdepodobnosť, že sa s človekom v blízkej dobe rozlúčia. V štátnej správe ten človek naozaj z toho zákona má nejaké možnosti a môže sa zopárkrát pomýliť. To je jedna vec. Druhá vec, naozaj, keď sa dostane do stavu stála štátna služba, tak v zásade myslím, že to stabilné zamestnanie má pred sebou. A v dnešnej dobe si myslím, že je dosť veľkým benefitom mať stále zamestnanie ako možno krátkodobý väčší príjem, aj keď naozaj to nechce nový krok. Áno, tak keď možno tá stabilita v štátnej správe sa trošku precenuje, poznám ľudí, ktorí z minúty na minútu odišli a nie je ich až tak málo. Ja osobne mám pracovníkov starších ako 10 rokov na jednom mieste. Málo ktorý z nich, ale generálne riaditeľ 10 rokov. Ja som máme na úrovni projektových tímov, takže... Tak môžem, ja by som to doplnil. Ja by som sa toho nebal, že ľudia sa v tej verejnej správe menia. Je to prirodzený proces, ktorý prebieha aj v komerčných firmách. Konec koncom všetci poznáte syndrom vyhorenia, všetci poznáte a mali ste kolegov, ktorí po 4, 5, 6 rokoch, ak nemali nejaký ďalší kariérny postup, tak potrebovali zmeniť. Tohto by som sa vo verejnej správe vôbec nebal. To, čo podľa mňa verejná správa nemarketuje takým tým uchopiteľným spôsobom, ak ste odborník, v tej verejnej správe môžete mať satisfakciu v tom, že môžete riadiť projekty iných dimenzií. Môžete mať satisfakciu v tom, že váš projekt môže zmeniť to prostredie, v ktorom žijete. A toto je veľmi zaujímavá motivácia, alebo veľmi silná motivácia pre vyspelých odborníkov. A veľa z nich nejde do tej verejnej správy s tým, že tam teraz chce dožiť do svojho dôchodku. Samozrejme sú ľudia, ktorí preferujú stabilné zamestnanie, papučky a podobne, ale myslím si, že tá verejná správa by mala byť postavená do toho svetla, že je to prostredie, kde sa riadia projekty rádovo inej dimenzie, väčšej dimenzie a väčších dopadov na celú tú spoločnosť. A tí odborníci by si v tomto mali hľadať tú motiváciu, prečo tam ísť a prečo tam odkrútiť možno 3 roky, 4 roky, alebo možno odkrútiť jeden projekt. A keď sa na to budeme pozerať z tohto pohľadu, tak vieme nájsť ten prínos aj takýchto ľudí, ktorí prídu na jeden projekt, odkrútia si ho, úspešne ho spravia a potom pokračujú v tom svojom profesionálnom vývoji ďalej. Či ostanú vo verejnej správe, alebo či sa vrátia naspäť do komerčného sveta, to už je jedno. To už je v tomto bude nepodstatné. Ďakujem. Zrýchlime diskusiu. Pán Šolc nám chce povedať, ako je to v Prahe. Děkuji, já s dovolením zůstanu sedět. Moje jméno je Jaroslav Šolc, teda pražský magistrát. 5 let jsem taky působil mimo jiné v soukromé sféře, předtím zase ve veřejné. Taky mám za sebou zkušenost projektového manažera a dovolte mi, že bych jeden postřeh a jeden dotaz. Postřeh z práce ve veřejné správě, jednak já používám rád takový bonmot, že v ideálních podmínkách umí pracovat každý hlupák, ale ten diskusí těch našich, že? A že jsme systematicky trénováni pro práci v podmínkách neideálních. Tedy samozřejmě projektové řízení jsem fanda zavádění určitých principů probíral, protože ne všude ve veřejné správě to je zatím zvykem, ale
Pozoroval jsem také v České republice vliv vlastně využívání strukturálních evropských fondů, protože tam se jasně definuje, co projekt je, musí se podat žádost, musí se definovat, kdo bude za to zodpovídat, financování a tak dále, ale představme si situaci, že děláme nějaké činnosti, kdy žádáme zrovna ze strukturálních fondů. Mimochodem, ta komplikace, myslím, taky týkající se opisu, že tam se musí dodržovat nejen ty procesy veřejného obstarávání, ale i ta pravidla hry, která jsou stanovená ze strany řídícího orgánu, ale do toho ještě jsou ty standardní nástroje projektového řízení, takže je to skutečně složitější kombinace a z hlediska politického asi neúspěšný projekt asi nemůže existovat, který je předmětně politické reprezentace. A můj současný problém je, teda potěším se o zkušenost, že původně na magistrátu nedávno i na úrovni ředitele úřadu se zakládá projektová kancelář, že se to začíná brát tyto záležitosti poměrně vážně, a to i bez ohledu na to, zda jde o projekty financované jenom z rozpočtu města anebo kofinancované ze strukturálních fondů. A v současné době i na informatice řešíme problém, jak vlastně při iniciaci těch projektů, z čeho vycházet, protože jsou tedy ty uživatelské odbory, které jsou podnětem pro ty nápady. Máme nějaké koncepční dokumenty, strategie, z kterých ty projektové nápady vycházejí, ale například jak definovat, co je a není projekt, protože jsou nějaké rozpočty, schválí se nějaké akce, dávají se materiály do rady, že se taková zakázka má spustit, nemá spustit, ale jak se definuje, že zrovna tato nebo jiná zakázka, na ní bude nasazeno projektové řízení. Tak by mě zajímalo, jestli i s tím máte nějaké zkušenosti, jak vlastně se definuje, co je a není projekt, na rozdíl od jiných zakázek, které taky stojí třeba nemalé peníze, nákup nějakého hardwareu a podobně. Takže děkuji. Takže máme jako takú rýchlu definíciu, čo je projekt? Ja odpovedám jednoznačne za projekty opis. to Všetky projekty jednoznačne dané, všetky majú predpísané projektové riadenie. A aby som ešte reagoval na predchádzajúce diskusie, že či sú projektoví manažeri málo ohodnotení. Poviem, že oprávnenými prostriedkami v súlade so systémom riadenia sú výdavky na projektový manažment vo výške 3% ceny projektu. Keď si zoberiete ceny projektu a projektový manažment, ktorý môže byť povedzme externý na projekt, ktorý trvá 2 roky, tak sa to dá veľmi ľahko vypočítať a to tu radšej nebudem povedať. A čo sa týka tých projektov, ktoré boli mimo opis, tam je samozrejme ten problém, že projekty riadia úradníci v štátnej a verejnej službe a v štátnej a verejnej správe, ktorí nie sú projektoví manažeri ako profesionáli, ale popri iných povinnostiach, ktoré vykonávajú v rámci opisu činnosti, vykonávajú aj činnosť projektového manažera. Tam je práve ten problém, že oni robia svoju prácu, robia prácu projektového manažera, nemajú patričnú zodpovednosť, ale majú obrovské úlohy. Neboli im dané kompetencie na to, aby ten projekt dotiahli do daného konca a z toho vyplýva. Ďakujem, zrýchlíme. A otázku ďalšia z publika, prosím. Jméno je Kaňovský Brno. Já jsem velmi navázal na dotaz pana kolegy Šolce. Prosím vás, podle směrnice Evropské unie všechny opisářské projekty by měly být hotové do 2 let. Jak se s tím vyrovnáváte, když v tom prvním projevu pan Molan uznal, že jsou tady projekty, které už se realizují 5 let a pořád nejsou hotové. Další otázka, všechny projekty opisu 1 musí být hotový do 30.9.2015. Teď se v podstatě rozjíždí nebo budou rozjíždět velké integrační projekty, řádově za 40 milionů. Myslím si, že to postane reálně, aby takové projekty se stihly do 30.9.2015. Takže, no jasné. Otázka sa týka samozrejme implementácie projektov pod riadiacim orgánom. Áno, máte pravdu, že všetky projekty financované z tohoto programu musia byť ukončené najneskôr do 31.12.2015. Samozrejme, my tento termín berieme ako absolútne hraničný, to nie je možné ten projekt ťahať do tohoto datumu. Z tohoto dôvodu boli minulý rok
aby sa v implementácii projektov zaviedla synchronizácia projektov, aby všetky zmenové konania, ktoré sú schvaľované riadiacim orgánom, mali presnú náväznosť na ukončenie projektov, na finalizáciu a na splnenie ukazovateľov projektov. Je pravda, že tie projekty boli v časovom omeškaní v predchádzajúcich rokoch dosť značné, ale podľa harmonogramov, ktoré vedieme, tak všetky projekty predpokladám, že budú ukončené do toho termínu zhruba 9. 10. mesiac 2015. Veľa projektov bude ukončených budúci rok 2014 a tie, ktoré práve z nejakých komplikácií, z dôvodov, ktoré súvisia s G2G službami, so službami poskytovania informácií z registrov, ktoré v tejto chvíli nie sú ukončené a projekty ostatné čakajú na služby, ktoré tieto registry budú poskytovať, majú tento hraničný termín. Samozrejme, aj z tohoto dôvodu tlačíme na prijímateľov, na projektový management, na vlastne zodpovedných, výkonných manažerov za projekty. Častokrát to býva štatutárny zástupca ministerstva alebo iného ústredného orgánu štátnej správy, aby si túto hrozbu nemožnosti predĺženia realizácie projektu cez rok nás uvedomili a aby urobili všetky kroky projektov. V opačnom prípade by hrozila korekcia, to znamená vrátenie finančných prostriedkov do Európskej únie. To si myslím. Ďakujem pekne. Nachytil som náznak otázky tým smerom. Ak teda chcete si to opýtať. Áno? Nie? Áno. Ja som hovoril, že Aha. Tak nevidím. Môžete položiť otázku. Nie, dobre, tak môže poprosíme možno niekoho iného, odvážnejšieho. Ak nie je, tak Jestli se někdo nehlásí, ještě se s dovolením zeptám. I u těch opisových projektů, teda samozřejmě jedna věc je implementace, teď s využitím dotací ze strukturálních fondů, ale další věc, která musí se řešit u všech projektů, je udržitelnost. Jakým způsobem se počítá vlastně se zajištěním udržitelnosti těchto projektů a případně i u projektů, na nich participují jiné subjekty jako územní samosprávy, protože je vlastně potom implementace projektů využitých dotací teď znamená náklady v budoucnosti. Áno, udržateľnosť. Dôležitá otázka. Ak sa zabezpečené? Keď je otázka na mňa, ja budem hovoriť bez mikrofónu, dúfam, že ma všetci počujete. Prekladateľka. Ospravedlňujem sa. Takže budem hovoriť do mikrofónu. Udržateľnosť projektov je asi najväčší problém dnešných dní. V minulosti s veľkou eufóriou sa začali realizovať projekty v štátnej správe na elektronizáciu služieb, ktoré boli na rezortoch dočasne vtedy v papierovej podobe. V tých časoch nikto nepredpokladal, že aké náklady, alebo prehliadal tú informáciu, že projekt počas prevádzky vyžaduje prevádzkové náklady. U IT-čkových projektov tie náklady môžu byť 10-20%, záleží to od miery rozloženia hardwareu, softwareu, služieb a ďalších vecí. V každom prípade, len keď si spočítame, že 10% by mal byť ročný náklad na prevádzku, za celú alokáciu Office, ktorá je v rozsahu 980 miliónov eur, tak nám to predstavuje takmer 100 miliónov eur ročne. Toto je obrovská záťaž pre štátny rozpočet a všetky požiadavky, ktoré predchádzali riešeniu projektov, teda boli to žiadosti o nenávratný finančný príspevok. V tých žiadostiach bolo deklarované, že rezort má zabezpečené prostriedky na udržateľnosť tohoto projektu. V týchto chvíľach ministerstvo financí robí analýzy, aby vlastne na základe všetkých týchto žiadostí zrevidovalo tie náklady a vypočítalo aj rozpočty jednotlivých kapitol ministerstiev, aby vedelo, aké náklady sú tam. Tie čísla sú hrozivé, pretože ten odhad, čo som povedal, 10%, je častokrát vyšší. Zoberme si len licenčné poplatky za licencie SAP, licencie Oracle. Už z princípu tá licencia má nejaký náklad, ktorý je veľmi vysoký a pri kumulovaných súčtoch za celý štátny rozpočet to bude predstavovať veľmi vysoké číslo.
Týmto sa ale bude musieť ministerstvo financií vyrovnať a budú sa s tým musieť jednotliví prijímatelia, pretože tento záväzok oni zobrali na seba. Takže my to financie vyrovnáme? Čo sa týka vlastne ministerstva financií a z pohľadu ministerstva financií súhlasím s tým, čo tu odznelo, to znamená prijímatelia pri podpise zmluv OMSP garantovali, že budú mať zabezpečené financovanie na nejaké obdobie. To znamená, musia si to momentálne zohľadniť v rámci ich rozpočtov a pokiaľ budú problémy z pohľadu nejakých škrtov a ďalších vecí, tak to bude musieť byť komunikované na úrovni vlastne zastavovania štátneho rozpočtu. By som ešte povedal komplexnejšie, pri každom projekte, pri každej žiadosti o projekt sa vykonáva, akokoľvek to zniela, vykonáva sa cost-benefit analýza. A možno každý má názor na to, akým spôsobom vzniká. Jednu vec je naozaj dôležité povedať, že každý projekt produkuje aj nejakú efektívnosť, nie je to len nákladov, ale súčasťou, respektíve predmetom tej elektronizácie je naozaj aj šetrenie nákladov niekde inde. Čiže keď sa na to pozrieme z nejakého nadhľadu, tak naozaj niekde ušetríme a otázka znie, že ako sa to úplne na vrchu pospája a ako si niekto zráta príjmy výnosy. Ďakujem. A čas na poslednú otázku z publika, ak má niekto záujem. Nech sa páči. Good morning, it's Graham Coasley from Capgemini. This is actually an observation, but it may cause some opinion. I'm an engineer. I used to build things. I used to build major programs and projects. And then I moved to transformation. We've talked about IT projects. You can buy a server, that might be considered an IT project, but actually what you're talking about are change programs. And in fact, it may be transformation programs. And my observation, having had both good and bad experience with those sorts of things, is that actually one needs to mix art and science. Our discussion thus far has been about the science of project management, which is about doing things in order. And we're particularly good in public administration, and we're particularly good as engineers in doing things in order. What we're not so good at is actually dealing with the human side. Now, in my view, there is no current IT project. They're all change and transformation projects, which means we need to understand people. And I think the failing is to talk about IT projects as opposed to talk about change and transformation projects and engage people. It's not about salary. There's some very poorly paid people that are very passionate about what they do because they're passionate. The need for a lot of the e-government programs is to engage people and to change the philosophy almost about how we're applying it. And there was a delightful diagram which the gentleman at the end showed at the beginning, which is the complexity of just one project within a whole bunch of silos. That in itself needs people. When you take it up to the level of focus, it absolutely does. And so I would suggest that we need to think of different ways of doing things as opposed to doing the same thing the same way, because we'll get what we got in the past, which isn't necessarily right. So that's an opinion, but it may provoke some other opinions from gentlemen in the panel and ladies too. Ďakujem pekne. V podstate len jeden dodatok, možno trošku zhrnutie toho, čo tu bolo naznačené na margo projektových manažerov, ich motivácie. Ja som to pokusil naznačiť, ale vrátim sa k tomu explicitne. Pokiaľ hovoríme o tom, že rozdiely v platoch sú možno trojnásobné medzi komerčnou a verejnou sférou, podľa mňa je tu ešte jeden podstatnejší faktor, a to je rozdiel v nákladoch na vzdelávanie projektových manažerov a všetkých, ktorí vôbec s projektovým manažmentom majú čo dočinenia. Tam by som si trúfal odhadnúť, že tie rozdiely sú rádové, nie násobné, ale rádové. A to považujem za možno ešte podstatnejšie, pretože súhlasím s tým, že vo verejnej správe som sa stretol s mnohými veľmi motivovanými ľuďmi, pre ktorých
plat nebol prvoradá otázka. Ďakujem a poprosím možno o zhodnotenie ďalšej zvonku. Yeah, I would like to comment on your comment. I couldn't agree more. The fact that you need to communicate, and you have to communicate with high-level people and low-level people to make projects work. You need to be able to get your team to want to work for you. And there's no paperwork, there's no methodology, there's nothing in writing that can help you do that. So again, you need to be educated not only in the methods, but also in the way that you deal with people, your stakeholder management, your communication management. And yes, you need to write it down on paper, but you also need to go out and do it in practical life. And that's where the difficulty lies, because not everybody is very good at communicating. And the fact that you can put a tick mark to the document that you have produced, that's not going to give you a successful project. Your successful project comes out of your ability as a project manager to communicate with your team, to communicate with your management, communicate up, communicate down, and to be able to keep the overview and not only produce documents. I suppose that's a bit of a personal comment, but it doesn't conflict with the fact that communications management is one part of the PMI methodology that is highly emphasized, as well as stakeholder management, and stakeholders can be anybody interested in the project. And I also totally agree that the salaries, it doesn't make every person, that's not going to make a big difference for everyone, because pride in your profession, to have a project management department that gives you challenges and gives you opportunities to expand your knowledge, that's also something that makes people satisfied doing their work, and not so much the last euro that you're earning. So I think that there are many, many more aspects than just using a method to project management. And the project management profession as a whole is a complex piece of work, and IT projects by definition are complex because of the many interfaces, because of the many different people involved, and because of the different angles that you can look at the projects, politics, many, many other things that can be influencing your projects. So. Thank you. Ďakujem. No, bohužiaľ, náš čas sme vyčerpali, aj keď je to téma, ktorá je zásadná. Ja by som možno na záver povedal, sa snažil vyprovokovať pánov, a rád by som dodal, prvé projekty prichádzajú, projekty sú úspešné, projekty sú príjmané dobre, už keď sa spustia. Keď sa predĺžuje ten čas spustenia, vtedy tá percepcia nie je najlepšia. Takže vaša práca vedie k úspechu. Ďakujeme za to a dúfam, že budeme mať čoraz viac, čoraz lepších projektov. Ďakujem pekne a vám všetkým za účasť na tejto diskusii.